Planetu Zem môže skôr či neskôr zasiahnuť katastrofa, ktorej dopad by mohol byť pre život fatálny. Vedecké kruhy sa preto zapodievajú otázkou, akým spôsobom zachrániť planetárne druhy. Možnou odpoveďou je poslať získané pohlavné bunky mimo našu planétu. V rámci projektu chcú poslať na mesiac vzorky spermií a vajíčok 6,7 milióna druhov živočíchov, vrátane ľudí. Spolu so vzorkami by na mesiac letela aj posádka, ktorá by na ne dohliadala. Na mesiaci by tak mohla vzniknúť akási banka, alebo archa, ktorá by na bezpečnom mieste uchovávala cenný genetický materiál z našej planéty. No a tam by sa počase samozrejme ukázalo, či genetický materiál našej planéty je naozaj taký cenný. To je pravda. Áno, ale keby sme nenávideli ten mesiac a chceli by sme ho zničiť, tak ja viem o ľuďoch, ktorých genetické bunky by sme na ten mesiac mali poslať. Nebudeš ich menovať, aspoň na mesiac. Tu sa píše, že Zem môže skôr či neskôr zasiahnuť katastrofa. Tak ja si myslím, že už sa stalo poprvé. No a potom, ako hovorí veľmi správne Linka, že poslať nejaký genetický materiál by bolo treba na mesiac už aj neskoro. No. Aby tam naozaj zostal a možno aj s nositeľmi. No. Že by sa to skrátka... Chudák mesiac, prečo by sme to... No. Ja sa bojím, že toto minimálne u nás toto asi neprejde. Ja sa bojím, ako sa k tomu postavia naše... cirkevné kruhy, lebo tie majú obrovský problém, keď posielame naše spermie mimo len tú hlavnú cieľovú destináciu. Nie to ešte mimo našu planetu. To by podľa mňa bol obrovský problém. A mňa v tejto súvislosti inak napadlo, že toto keby vedel Noé, že stačilo len tie spermie, tak mu stačilo taký malý člnok. Počúvaj. A došiel by úplne bez problémov. Keď prepáš len na toho, lebo zabudnem, keď si spomenul toho, tú archu, Noémovú archu, tak krásny vtip na to existuje. Plaví sa tá archa Noémová teda po mori a na palube hore je kopa zvierat, zúfali, chytajú sa za hlavu, pláču, kričia. Mm-hmm. A cez provu tej lode je prehodený taký zúfalý Noé. Ako a takto sa pozerá dolu a tá loď je sama diera, tá archa drevená je sama diera a on sa tak pozerá dolu a kričí, ktorý blbec pripísal na zoznam aj ďatla.